Včera čelil žalobe, dnes odvolávaniu. Poslanci ale neschválili program schôdze, takže Tibor Gašpar zostáva vo funkcii podpredsedu parlamentu. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Križrebovanie týždenie, krát 2 ťahy, to je... A 6 šancí vyhrať loto. Urobte si skúšku šťastia od Typosu. Presne toľko môžete ušetriť na Superpoistenie SK, keď si porovnáte ponuky poistenia auta. Ako? Takto? Na Superpoistenie SK si v priebehu 1 minúty porovnáte ponuky poisťovní. Zadáte pár údajov a hneď uvidíte, koľko peňazí si môžete nazbierať vy. Superpoistenie SK. iPhone 17 Pro. Vyskúšam si prednú kameru. Center stage. Ja tiež. My tiež. Ja tiež. Úsmev. iPhone. Urobte si aj vy šikovnejšie skupinové selfie s novým iPhoneom 17 Pro. Vyzdvihnite si ho už o 15 minút v Naj. Žijeme technikou. S darčekom od nás na lieky už nezabudnete. Nakúpte v júni na 25 € a praktický mini dávkovač liekov je váš. Iba s kartou Dr. Max Club. Výhodne aj Hilak Forte pri hnačke, zápche a nadúvaní so zľavou 21%. Fenistilgel, rýchla úľava od svrbenia pokožky v priebehu niekoľkých minút, lacnejší o 25%. Voltaren Forte, doprajte si úľavu od bolesti a nedovolte, aby vás bolesť vyradila z hry, so zľavou 26%. Dr. Max, jednotka v starostlivosti už 20 rokov. Môj život bol vždy plný pádov. A tak to má byť. Verím, že k životu pády jednoducho patria. Žite naplno so životným poistením Bezstarostný život. Kooperativa. Jednotka na trhu. Práve tieto premyslené detaily vytvárajú najväčší rozdiel a všetky sú súčasťou štandardnej výbavy. Nové CRV. Miesto, kde sa odohráva život. Staropramen varíme perfektne vyvážený, aby si ty vychutnal atmosféru večera. A vytvoril príbehy, na ktoré budeš spomínať. Napríklad tento. Tie najlepšie zážitky vytvárame spolu. Staropramen. Rána bývajú občas náročné, no keď si otvoríte prvý parádny účet, deň môže byť hneď krajší. S platbami kartou každý vyhráva od 50 do 2026 €. Želáte si parádny rok s výhrou až 2026 €? Rajvkujte. Sú dni, ktoré stoja za to. Tak ako Allegro dni. Dni nákupov za ešte nižšie ceny, ktoré sa opakujú každý mesiac. Objav napríklad 120 kapsičiek Felix so zľavou 20% len za 39,90. Allegro. Rytmus života XXL už v predaji. Legenda Janko Kroner oslávil 70-ku v ústraní. Dočká sa návratu. Bolesť na hrudi či dýchavičnosť. Môže ísť o život. Opatrujete blízkeho. Novinky v starostlivosti o odkázaných ľudí. Plus 16 strán pre vás. Tipy na dokonalý oddych doma či v zahraničí. Nový Rytmus života XXL už zajtra. Sa k novej generácii investorov. Viac ako 1000 investičných príležitostí v jednej appke George. Stiahni si ju. Slovenská sporiteľňa. Budúcnosť je vaša. Brzdí vás bolesť chrbta v každodennom živote? Dolgit krém vám môže pomôcť. Má lokálny účinok proti bolesti a zápalu. Dolgit krém z lekárne. Váš expert proti bolesti. Ľudia potrebujú toľko rôznych koníčkov, aby boli spokojní. Nám, mačkám, našťastie stačí široký výber lahôdok Gourmet. Vynikajúce paštéty, šťavnaté kúsky a neodolateľné filetky. Čo viac si želať? Toto potrebujeme obaja. Každodenné potešenie z rozmanitej ponuky Gourmet. Purina. Ale zadní sú tu? A tak som pre teba pripravil zľavové kódy na tisíce produktov. Kúp so zľavou napríklad produkty Hisense ako parnú práčku, priestrannú americkú chladničku alebo mini LED televízor. Ušetri so zľavovými kódmi na Alza.sk. So spoľahlivým partnerom po boku si môžete užívať dokonalé spojenie kvality, bezpečia a nevídanej efektivity. Nové Chery Tiggo 7 s technológiou Super Hybrid.
Čo to, susedko? Nový vynález? Hej, zrkadlá nasmerujem do okien a slnko nám osvieti celú chatu. A viete, že na to je fotovoltika? Aha. A čo ak slnko svietiť nebude? S virtuálnou batériou od SPP môžete elektrínu využiť vždy, keď ju potrebujete. Fotovoltika od SPP vám vyrobí elektrínu rýchlosťou svetla. Využite ponuku od celoslovenského dodávateľa energií. SPP. Väčší výber, lepšie ceny. Väčší výber, lepšie ceny. XXX, väčší výber, lepšie. XXXL výpredaj so zľavou až 70%. Opakujem, výpredaj až minus 70%. Opakujem, brutálnych 70%. XXX Lutz. Každý chodí do Kauflandu kvôli senzačne nízkym cenám. Teda skoro každý. My kvôli širokému výberu. Kvôli čerstvému mesu? Na fajný kotlíkový. Ja kvôli slovenským výrobkom. A ja sem chodím na Kumquat. No čo, robím z neho džem? A nezabudnite, najvýhodnejšie cenové akcie sú v Kauflande. Kaufland. Stráca vaše oblečenie svoje kúzlo? Pervol ho obnoví. A to už po 10 praniach. Nové? Nie, vyprané v Pervole. Pustím si len prvý diel. Bolesti je lepšie predchádzať, ale keď už vás bolesť hlavy z nedostatku spánku predsa len dostihne, je tu Ibalgin Rapid Caps s takmer 3-krát rýchlejšou absorpciou. Jedna kapsula na rôzne druhy bolesti. Ibalgin Rapid Caps. Spomínate si ešte na letá v detských táboroch, zážitky, dobrodružstva a lásky? Hrdina nového filmu Po večierke v podaní Vladimíra Polívku to všetko musí prežiť znova, keď po svojom otcovi preberie vedenie táborového areálu. Ako mu to zmení život, sa dozviete iba v kine. Televízia Joj podporuje filmovú tvorbu. Dajme im indíciu. Rozkroč nohy a uži si jazdu. Z nás dvoch som menej dôležitá ja. Som ti to hovoril. Jeden na druhom. Párový akrobat. Klasický rozhlasový moderátor, absolútna hviezda. Koho máš na mysli, Marcel? Ja mám na mysli môjho suseda. Zo 4. poschodia? Na 4. bývalý Čurný. Ďuro Čurný je dobré! Inkognito. Dnes o 20:40 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Aká je cena ľudskej dôstojnosti? Talentovaný Nikolas, ktorého štát považoval za nesvojprávneho, o ňu musel bojovať pred súdom. Som veľmi spokojný, konečne, že sa to uskutočnilo a že som už svojprávny. Rozhodujete sa, kam po maturite? Najnovšia analýza trhu práce ukázala víťaza medzi vysokoškolákmi. Vieme, ktorí absolventi sú najžiadanejší. A aby ste nasledujúci mesiac neboli úplne mimo hry, povieme si niečo aj o nových pravidlách blížiaceho sa futbalového šampionátu. VAR bude môcť posudzovať aj situácie ako rohové kopy, ako fauly, ktoré predchádzajú aj žltej karte, ak je druhá. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Otrasný prípad na západnom Slovensku. 3 ľudí obvinila polícia zo zneužívania detí. Jánovi Slotovi najvyšší súd zrušil trest za nepriamu korupciu. Okrem toho urobil aj ďalšie zásadné rozhodnutie. O rozruch sa postarali 2 české turistky. Ignorovali zákaz a nahé sa kúpali v jednom z tatranských plies. Sledujte krimi. Dnes o 19:00 na Jojke. Tá omáčka má byť taká